Ahoj Ondrej, vítajte. Vítam vás na našom druhom v poradí Legion evente. Tento event je celotýžňový. V podstate prinášame Legion a Lenovo herné zariadenia do všetkých veľkých miest na Slovensku. Začali sme v Košiciach, pokračovali sme Žilinou, Banskou Bystricou, Nitrou a dnes v piatok sme to završili. V Bratislave tento celodenný event je určený pre mladých ľudí, hráčov. Máme tu challenge zónu, kde sa súťaží o kvalifikáciu na majstrovstvá Slovenska v elektronických športoch. Máme tu profesionálny tím Erines a zároveň ľudí, ktorí si chcú zahrať proti týmto profesionálom. Zároveň tu máme free-to-play zónu, takže ľudia si vedia otestovať všetky naše herné zariadenia Legion Y 520, 720, 920 a zároveň notebooky aj desktopy. Prinesli sme kopec príslušenstva, to všetko tu môžete vidieť. Zároveň všetci účastníci majú možnosť vyhrať kopec cien a máme tu kopec youtuberov, streamerov, ktorí si prišli popodpisovať karty na autogramiádu a máme tu program pre verejnosť. Ľudia si môžu zahrať proti ním rôzne hry, ako napríklad Counter-Strike a tak ďalej. Takže toto všetko máme možnosť vidieť na tomto našom Lenovo Legion evente, ktorý sme usporiadali v tých najväčších slovenských mestách. Jedna v jedna je práve trošku niečo úplne iné. To znamená, že ja môžem byť úplne, že bohom jedna v jedna a proste pôjdem hrať s týmom a nebude to dobre. Nebudem si s nimi sedieť alebo proste budem môcť hrať solo. Není to vyslovene jedna v jedna hra. To znamená, že keď chcem hrať dobre jedna v jedna, musím sa naučiť hrať tak iným štýlom. To znamená vedieť tú mapu poznať, vedieť kde vysúvať a hlavne trénovať, strašne veľa trénovať, pretože všetko to záleží odo mňa. To znamená, že ja musím vedieť perfektne danú zbraň, ktorú budem strieľať. Keď to je AWP, tak musím vedieť reflexy, fliky a tak ďalej. Keď to je M4, tak musím mať geniálny aim, dávať tzv. Na rámovi. Takže 1v1 je to čisto o tom treť, naozaj 24/7 hrať, nič iné. Čo sú výnimečné Lenovo Legion notebooky? Sú to notebooky, ale aj desktopy, určené predovšetkým pre hráčov na základe ich požiadavek a potrieb. Inovujeme, ale Lenovo je známe tým, že sme lídrom v inováciách, dávame do nich tie najnovšie technológie, či už certifikáciu pre Oculus virtuálnu realitu, najnovší štandard USB typ C Thunderbolt 3, ale aj najsilnejšie grafické karty pre tých najvážnejších hráčov. Keď sme ešte mohli povedať, aké je portfólio v prípade notebookov 520, 720, 920, aké sú tie rozdiely medzi nimi? Rozdiely medzi nimi sú veľmi jednoduché. 520 je základný model so základnou hnáckou grafickou kartou 1060. Zároveň 520 má Full HD rozlíšenie, 720 má až Ultra HD rozlíšenie, výkonnejšiu grafickú kartu, viacej operačnej pamäte a 920 je naša vlajková loď až s 1070 a 6 giga diskrétnej pamäte na 17-palcovom displeji. Teraz sme v Bratislave. Ako to bolo v tých ostatných mestách? Približne podobne. Mali sme stále priebežne tak na úrovni 60 až 80 účastníkov, takže stále tie stánky a tá výstavka bola plná. No dobre. Je záujem ľudí? Určite, určite. Prišlo veľmi veľa ľudí, záujemcov, deťák, ale rodičov, ktorí sa zaujímali o naše technológie a naše zariadenie. Že to bolo spojené aj s nejakými akciami predajnými? Využili to ľudia? Áno, dá sa povedať, že využili sme to na 100%. Do každého mesta sme dali až 10 zariadení Legion s 30% zľavou. Takže to sa naplno využilo a ľudia mali záujem kúpiť si s touto výraznou zľavou naše herné notebooky Y520. No dobre sa nám predáva zatiaľ. Ano. Hneď ráno nám odišli 3, takže ľudia už čakali pred dverami, kedy sa otvorí, takže to je výborné. Super. A predáva sa. Aj si rezervujú niektorí, že napríklad si nekúpili nie teraz, ale že si to zarezervovali, že prídu. OK. Je potrebné robiť takéto akcie? Určite to, áno. To ľudia zistili, že aký je tam výkon, aké je to vyhotovenie? Určite áno, radi to budeme opakovať. Je to v poradí druhá akcia Legion, ktorú uskutočneme v rámci tohto roka. Treba priniesť tým ľuďom technológie priamo do ich miest, aby sa prišli pozrieť, aby si to mohli ohmatať, aby videli, čo všetko z tie zariadenia dokážu. A keď to spojíte so známymi osobnosťami, prinesiete im kopec zábavy, tak tých ľudí to naozaj skutočne zaujíma. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.